Ach, Šrek, predsa si sa rozhodol ísť za svojimi kurvami a mňa tu necháš? No, a čo si myslíš, ty kráva sprostá? Veď ja mám vo svete toľko kuriev. Ach, Šrek, mala som ťa tak rada. Vieš čo, ty kurva pojebaná ošlahaná vetrom? Chceš praváčkou alebo laváčkou? Ale tak, vieš, robil som si srandu. Veríš, či neveríš? Ach, ty si taký kokotko. Ej, Šrek, poď už ty kokot. Počula si? Musím už ísť. Ahoj, ty kurva.